Prečo vnímame Pezinok a okolie ako najlepšiu oblasť na bývanie pri Bratislave? Jednoznačne pre svoju okolitú prírodu. Tá vám umožňuje ísť vo voľnom čase s rodinou na prechádzku pomedzi pekne upravené vinohrady, či vybrať sa na väčšiu turistiku do lesov Malých Karpát. Zároveň to v oblasti Pezinka žije tradičnými podujatiami a zvyklosťami. Mladí vinári dnes pokračujú vo vinohradníckej histórii a v pezinských viniciach či uliciach si môžete vychutnať čas s priateľmi počas mnohých akcií. Mestá Modra a Svätý Jur výrazne napredujú po tejto kultúrnej, ale aj gastrostránke. Vznikli tam viaceré nové reštaurácie, kaviarne či vinárne s unikátnou atmosférou týchto vinohradníckych miest. Pezinok aj Modra, na rozdiel od mnohých satelitných miest v okolí Bratislavy, poskytujú skutočne kompletnú občiansku vybavenosť. Novovytvorené satelity zo všetkých strán Bratislavy majú tiež nižšiu kvalitu územného plánovania, na čo človek môže časom doplatiť. Nevýhodou Pezinka a okolia sú časté dopravné zápchy. Riešením tejto situácie je plánovaný obchvat. Jeho výstavba však zdá sa stagnuje. Možnosť dochádzať zo Šenkvíc, Pezinka či Svätého Jura do Bratislavy vlakom je však istou kompenzáciou a výhodou. Na hlavnej stanici viete byť už za 25 minút. Napíšte nám do komentárov, ako Pezinok a okolie vnímate vy.